Týždeň sa s týždňom snúbil a som strašne rád, že tu na tomto krásnom gauči môžeme konečne po Gorduličovi a Selassiemu privítať ďalšiu krásnu ženu. Ale teraz naozaj krásnu ženu, Lucia Mokraňová je s nami. Ahoj. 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 Som veľmi rád, že si prijala pozvanie. Váhala si prísť sem, proste bojovať proti takému atraktívnemu mužovi? Práve, kde som slyšela, že mám ísť sem, že mi volá Saifa a mám ísť hrad, ja že to asi nedám. No a potom sa řekla, že teda idú. Koľko ty máš rokov? 24. Mladé dievče. Vybral som pre teba Mortal Kombat XL. Hrala si niekedy Mortal Kombat? Držala si toto niekedy v ruke? No, držala, pretože brácha hraje a ja som vždy na to nadávala. Ja že, jak môžeš hrať takúto blbosť? No a nečakal som, že tu na tejto sedačke potom budú s tebou hrať. Dáme si nejakú sasku? Že čo? Že ten, kto vyhraje, tak ja neviem, musí udelať kliky alebo niečo. Alebo že kto vyhrá, tomu druhému musí dať pusu na ústa. Tak akože... Nie, to je hlúposť, to je blbosť, lebo to by som ja vlastne vyhral vždy. Aha, hej. Ty si to vlastne trénoval. Počkaj, takže... OK. Ja som chtiaľ dnes spúkance, že jak do kina, víš, že sedíš a tak na budúce... Na budúce dnes spúkance? No. Nechceš ísť do kina niekedy? Ja nemôžem, ja už nemôžem, sorry. Ani ja. Prečo? Ja mám frajera. Aha, to ja mám manželku. No, tak to už vôbec ne. Je to, ja som pre teba atraktívnejší teraz, keď som ženatý? Ne. Ty! Jej! To jak hráš? Počuť, dostala som radu, že mám všetko stláčať naraz. No a kto ti to tam poradil? Frajer. A frajer má koľko rokov inak? 33. No, to je výbor, to je 9 ročný rozdiel medzi vami. Ideálne, Luci, toho si drž. Vieš čo, ja si myslím, že 10 ročný rozdiel je veľmi dobré. Ja mám manželku, ktorá je o 10 rokov mladšia a je to veľmi dobré. A spokojný? A jak sa ty cítiš vôbec? Stejne? Či? Nie, akože cítim sa... Mladší. Cítim sa super. Hej. To a si ty myslíš, že to je taká žena... Pri tebe teraz som začal trošku váhať. Ale no... Select new fighter. Počkaj, nechytaj, nič. A teraz ty choď tiež hore šípkou a tiež stlač X-ko. Počkaj. Ty máš také studené ruky? To sa ti zdá. X-ko? Dobre. Kam kúkaš? Na displeje. No, stlač X-ko, počkaj. Ježiš, co? To som s tebou spravila. To čo si spravila ty? Si začnem hrať. Čak? No. No a ty sledoval Sparmu? Ty si mi nedržal palce. Palce, ja som sám seba držal pri pohľade. Dobre. Ale vieš čo, nie, nejak, ako zvlášť nie, ja nie som úplne že nejaký farmársky typ. Ty, sa tam ty si myslíš, že ja, hej? No tak ty nie, ale tak viem si predstaviť, ale akože potom, víš, ak mi to chybelo? Chtiaľ som sa normálne vrátiť. Takže keď tam chalani dostali čo aj pokyn od kvety, že treba ísť podojiť kozy, tak sa všetci na teba pozreli? Ne, každý videl. Vedel, co má delať. Hej, presne tak. A ty si vždy bola pekná baba? Ja som pekná? Nie, ale tak sa pýtam. Teraz dáme select new fighter. Kde máš? Počkaj. Pes. Váš. Prepač. Na tlačítka? Máš pri tom nejaký čudný pocit? Á, povie. Nevibruje to? Á, vibruje. Či? A kde seba vidíš o takých 10 rokov, že keď bude mať Lucka Mokraňová, bude mať, čo ja viem, že... Počkej, 34? No. Tak čo by si chcela? By som pomáhať tak ženám. Rozviazať. Čo by si pomáhať ženám? No. Zaujímavé. Prečo žena ako ty má pomáhať ženám? Ty pomáhaj mužom. Prečo mužom? Muži... To sa nedá. Jakže? Tak ale všetky kurzy... Vidí... Všetky kurzy sú pre ženy, že pomôcť, ako sa stať ženou. No ja vám serem na to. Ako sa stať mužom? Aha, takže ja mám pomôcť chalanom, ako sa stať mužom? Ja ti poviem jednu vec. Či? Ty vieš absolútne dokonale spraviť z chlapca muža. No. A myslím si, že vieš veľmi veľa... By si veľmi veľa pomohla. Keby si pomáhala napríklad nejakej jednej žene, nemohli by ste sa zastaviť u mňa? Ja, jasne, dojdeme, môžeme. Ja by som vám pomohol. Akože môžeš nám aj ty pomôcť, akože ve cvičení, víš? Aha. Keby ste třeba spolu cvičili. Aj tak sa dá. Ako je to kardio? Je to kardio? Ja neviem, aké myslíš, ale kardio by tam bylo. Ja ti poviem, že raz som
bolo to veľmi dávno, samozrejme, ešte predtým, než som spoznal moju manželku jedno s druhým, tak som, vieš, čo sú tie, také tie pásy kardio, vieš, čo ti meria? No, jasno. Tak som trtkal s tým. A? Pohodičky, 120 pulzy som vyšiel. Hodinu som vydržal na 120 pulzoch, pekne. Super. Potom išlo to 140 a... Strašne veľa vecí sa točí okolo sexu, to mi strašne lezie na nervy. No. Čak. A pritom sú oveľa príjemnejšie aktivity v živote. Čo, vybral som? Pretlačať sa, vieš, aké máš silné ruky? Na to ťa dám. No dáme! Pretlačať sa chceš? Ja som byla na farmie a tam bolo pretlačanie. Sice som ho... Počúvaj ma! Co? Dobre máš to stehno. Mám to. Ja ľavou a ty pravou. To sa dá? Ne, to sa nedá. Počkej. Dobre, no. Pretlačať sa. No. A tu si dáme stolík, neboj sa to, neplač. Dobre. Hej? No. Takže neriešime to, že kto vyhrá, kto prehrá. Dobre. Prosím, budeme sa pretlačať, hej? Dobre. A potom, kto prohraje, tak kúpi pukance. Na budúce. Na budúce. No. Môžeme sa ťa ešte spýtať jednu no, vec, že... No, počúvam. To bude niečo... No, dej. Koľko gramov máš? Koľko mililitrov máš? Ona. Prsa? To si povedala ty, ja som sa chcel... Na co? Na to som... To, OK, tak odpovedaj na to. Ja som sa nechcel na to spýtať, na ale... Na co? Lebo byť co, ty hráš, tak to skúkl. A už mi bylo jasné, jaká bude otázka. No. Môžeme sa ťa ešte spýtať jednu vec, že... No, počúvam. To bude niečo... No, dej. Koľko gramov máš? Koľko mililitrov máš? Ona. Prsa? Akože nezaujíma ma to, ale myslím, že asi ľudí to bude zaujímať, že vieš... To je 350. 350-ky? Hezky. Také malé, do ruky. Takzvané ADR. Vieš, čo sú ADR? Mm. Akurát do ruky. Chceš sa ísť pretlačať? Áno. Však zvykal, že... Ako sa zvykne hovoriť čarom filmového strihu, naučil ma to Steven Spielberg, sa ideme teraz pobiť s Luciou Mokraňovou. Ideme sa pretlačať? Ukáž bicepsy? Ty kukus, je málo. Môžem? Á, tak niečo tam je. Také sú silný, super. Počkaj, tu mám 350-ky. Fakt? No, skús ešte raz. Teraz ja môžem? No, ruku, môžeš. Je, a je tam niečo? No. Dobre. Ideme na to? Si pripravený? No akože ja som pripravený, len mám stres to, že čo keď ma porazíš. No, tak co? No tak to bude trápne. Prečo? A mám sa ti do očí pozerať? No skús. Ale used sa tak, aby ti to bolo komfortné. No. Ideme na to. A... Super, že by sa musí dívať do očí. No dobre, tak ale ako sa... Do ktorých očí? Lebo pozerajú sa na mňa dva páry očí, hej? Teraz akože úprimne, hej? Do zelených. Dobre, do zelených, no. Okej. Okay. 3, 2, 1, štát. Ako brutálnu páku máš. Brutálnu, to zodvihnem celú, jak si ty. Ale to ti nechávam. Hej! Ja plač. Tak ja ti nechcem roztrhnúť rameno. Poď sa, nasr sa! Tvoj frajer sa boskával s chalanom, som ho videl. Nasr sa! Nasr sa! To je ono. No nedám to daj, asi. Daj druhú ruku! Daj druhú ruku! To je ono! To je ono! Ježišmane! Ty podvádiš! Ale čo, jak? Jak? Takže ja mám kúpiť pukance? Šampión. Dobre, no. Ideme na posledný mač. Tak už si ide o všechno. Jede o všechno. Ide o veľa. Ale to už je, počkaj, a môžem sa ťa spýtať, no. Že umelé prsia zvednú potom po rokoch? Ne. Že to nespadne akože gravitáciou? Možno, když niekto príbere, tak možno potom, ale inak ne. A to sa ako často musí nejak akože vyberať? Myslím, to sa nevyberá. Ja mám na to doživotnú záruku. Vidíš to? Tvoj frajer ťa varoval predo mnou? Mm-mm. Iba by som všetko stlačala. No a vidíš. To je najdôležitejšie. A ktorý akože muž, ktorého možno poznajú aj naši diváci kamaráti. Čo ja? Si spravila? Že sa ti páči, že kto je tvoj typ? Zabrieka s hercov. Tom Cruise? Ne. Mm-mm. Bruce Willis. Víš, že mi sa páči? Mm-mm. Ja viem. Do. Bolek Polívka. No jasné. Ten je... Ale akože keď je triezvy. Ne. Mne sa typ chalán sa mi líbi Paťo. Rytmus. Aha, okej. Okay. Luci, ďakujem veľmi pekne, že si našla čas a že si prišla sem. Viem, že musíš trénovať, viem, že musíš pomáhať ženám. Varíš ty vôbec? Jasné.
Varíš? No. Ježiš, ty spĺňaš všetky kritériá. No, ja neviem, kde si do teďka byl. 350 ml a vie variť. Ideál. Či? Úžasné. Dobre, ale mám ešte jednu vec pre teba, preto než sa úplne rozlúčime, lebo toto, keď budete komentovať video, tak vyberieme nejaký komentár a niekomu pošleme túto hru. Takže máš nechty? Nemám. Máš. Si jaký šikovný. Ja som strašný boss. Som ani neveril. No, vidíš? Počkaj. A je to napálené CD-čko AC/DC, dobre. Podpíšeš to? No jasné. Tak. Pekne, ty sa podpíšeš, že máme X0X0. To mi mamka naučila v škole. Pekne. Som falšovala podpis mamky. Takže, hra je podpísaná, hra je vybavená. A počkaj, ja mám ešte jednu vec pre teba. Áno. Jej. Lebo sú noci chladné. Vieš? Ďakujem, darček. No jasné, tu môžeš buď ako rukavice, alebo ako ponožky. Ja aj tak ponožky, hej. Super. Dobre. Ďakujem. Alebo si to tvoj frajer môže navliecť. Jaj, hej, keby bolo... Keby bolo na najhoršie nohy. A nechcete deti. Hej. Luci, ďakujem ti veľmi. Ďakujem. Ďakujem, vypínam. Ja.